Na Slovensku vládne taká trošku mylná predstava, že ak chceme priniesť nové pracovné miesta, tak sú jedine v priemysle alebo v stavbe diaľnic. Podiel priemyslu a zamestnanosti na Slovensku už dosiahol číslo, ktoré v rámci Európy sa s ním dá porovnať Nemecko alebo Česko. Aj v stavebníctve máme už pomerne vysokú zamestnanosť. Krajiny, ktoré dosiahli väčšiu zamestnanosť v stavebníctve, napríklad Španielsko, to robili za cenu realitných bublín, ktoré sa im neskôr vrátili a dnes sa prejavujú vo viac ako 20% nezamestnanosti. V skutočnosti jediná budúcnosť Slovenska z hľadiska tvorby pracovných miest, odkiaľ môžu prísť, je služba. Tie služby môžu byť verejné a tie služby môžu byť aj súkromné. Ide od hypermarketov a centier služieb pre nadnárodné korporácie až po školy, škôlky, opatrovanie starších ľudí a podobne. Toto je cesta, ktorou má význam sa vybrať a ktorá jediná môže priniesť skutočne veľa nových pracovných miest. Čo preto treba spraviť, sú všetkým dve veci. Jedna sa týka ľudského kapitálu, vzdelanosti. Na tieto typy osobitne sofistikovanejších pracovných miest treba vzdelanejších ľudí, ktorí ovládajú jazyky, vedia fungovať povedzme v turizme, ale aj v otvorenej spolupráci so zahraničím. Ale treba riešiť aj cenu práce, pretože práve v službách cena práce je väčšinou tá najdôležitejšia veličina a vysoké odvodové zaťaženie, najmä pri menej kvalifikovanej pracovnej sile, môže tieto miesta zabíjať. Preto znižovanie odvodov osobitne pre nízkopríjmových ľudí je druhým kľúčovým krokom preto, aby pracovné miesta v službách boli vytvárané.